Operácia, ktorá sa robí kvôli tomu, aby sme prevzdušnili ten ker a ten strapec, aby tam nedošlo, aby sa tam nerozvíjali tie hubové choroby tak intenzívne. Nech to pekne obschne, keď to zmokne a navlhne. Čiže v podstate v tej zóne hrozna od spodu, ako rastie letorast, tak tie 3, niekde 4 očka v okolí tých strapcov treba odlistiť. Aj listy, aj zálistky. Očko je vlastne stupeň, ako je list? Hej, očko to je ten púčik, áno. 1, 2, 3, 4. Čiže tu, kde sú strapce, odtiaľ to všetko sme dali preč. Aby to bolo, Aj aby tam išlo, slnko nie je až tak potrebné, ale hlavne aby to prefúkalo, prevzdušnilo sa, aby sa tam nedržali choroby. No, aby to rýchlo obschlo, aby tam nevznikli tie plesne. Plesne. Potom pevné spoda iné náležite. Hej, no. Áno, to je druhá vec. Tu máme lienku, krásnu slovenskú. Áno, treba ju hodiť na zem, lebo papá všetky možky. Tu práve, že netreba nechať. Necháme na hrozne? Hej. Dobre. Dobre, a z tohoto, keď je to teraz takéto chudatko, netreba nič odstrihnúť, alebo aspoň toto suché? Z tohto netreba nič. Ešte je také pravidlo, keď sa tak zhruba zoberie, že na jeden ten letorast, to je vlastne táto zelená mladá haluž, na ktorej sú strapce, by malo byť takých okolo 12 až 14 veľkých zdravých listov, aby to rovnomerne dozrieval. Takže povedzme, že narastie takýto dlhý, ktorý už ide, ja neviem, 3 metre dozadu a už to je zbytočne veľa. V podstate sa to robí tak, keď to je v úrovni tej drôtenky, tam sa to zachytí, tak na vrchu sa v podstate... No tu drôtenka asi nebude, lebo není strop ďalší, takže... sa zastrihne. Aby to drevo sa spevnilo, aby tie listy rastli, aby to nešlo zbytočne dozrievať do diaľky. A konkrétne tento teraz, keďže tu drôt nebude asi, tak bude iba o tú tyč, o tú palicu len uviazať. Keď to nebude drôt, tak... Asi nie, lebo není ho kde natiahnuť. Asi to v podstate držať iba plus minus. Tuto, možno, ja neviem, tieto, keby ich tu bolo nejak veľa ešte, ale toto sa udrží. Priviazať ich možno k tomuto. Áno, k tomu. Aha, aby to malo